Poviem vám teda úprimne, že ešte takto mi plodík dobre nespolupracoval na vaginálnej sonde, ako tento váš. Ty po mne. Musíme ho pochváliť. Aktívne. Máme tváričku a tu máme vzadu vlastne ten krk, toto čo sme merali. Tu máme pupočnú šnúru, tu je to srdiečko ťukajúce, tu sú nožky. Ešte raz ohľadne veľkosti, od hlavičky, po vyťužku 56 mm. 56, 12 plus 0, toto bude asi najpravdepodobnejšie. 12 plus 1, 12 plus 0, tak. V norme tak, ako má byť, že? Presne, rastúte pekne podľa tabulky. Studujeme, už nám z toho aj... Študujete? Tak sme sa snažili o to už 3 roky, ale skoro 3,5. Tam problém s vaječníkmi neprechodné, vajcovody teda. A jeden úplne a jeden na 50%. No, takže... Toto vyzerá, že by to mohol byť chlapček, ale definitívne až potom v tom ďalšom týždni tehotnosti. Dobre? Takže myslím, že môžete byť